Ale keď si sa pýtal, že pán Lasica a to, tak pre mňa oni naozaj boli bohovia. Pre mňa, pre mňa, ja som chodil tak často do divadla, že ja som tam mal vlastný háčik na, ja som, normálne, že cez šatňárky, a takže ja som si sám dával tam vešia, ak sám som si bral. A presne, že, a jak som spomenul pána Zvaríka napríklad, tak sú také, ja to tak rád rozprávam, lebo ľudia si už moc nepamätajú. Ale ty vieš, že pán Zvarík to bol vlastne, by som povedal, on bol operný, teda herec a operný spevák a teraz som ja. Dvaja. Pokračujeme v čiernom humore. Dvaja. <tudí> a, a keďže on mal taký, taký roztrakový hlas, lebo naozaj on keď oh, no, hral, tak to no, bolo áno, to je keď je, je, Filip je, Tuma hral niečo pekné. A hral napríklad Svetopluka, si pamätám, že hral Svetopluka a pán Zvárik naozaj skoro mal dva, môžem sa postaviť, dva metre. Normálne tak prišiel aj to ako Svetopluk v nádhernom tom brokátovom, celý nádherný herec tam stál v Národnom divadle. Svetopluk a teraz zistil, že si zabudol meč. Ježo nohá, Meč! A teraz mal tých, tých svojich synov niečo, mal akože tým mečom niečo. Tak sa blížil k tomu portálu v tom Národnom divadle a túto portál znamená, že tu sedí inšpicien, ktorý tam sedí, Ondro Priatka a volá, že sa pani Vašáriu a sa to. A sa blížil k tomu, to nebolo vidno tuto, a pán Zvarík, národný umelec sa blížil k tomu a hovorí Ondro, <laughs> Ondro meč. Mm, Ondro meč. A ten Ondro tam sedel, tak to videl. Národný umelec, že meč. že meč, uh, Ondro meč, meč. A keď ti národný umelec povie meč, tak Ondro urobil, vyšiel z toho návysku a hovorí. Me, me, me. <tým>